Komaren Fighter Video Protection Presence. Žerenejky na Tripči. Rakúsko-Uhorská národná televízia, redakcia programu pre deti a mládež a iných kokotov uvádza Raňajky na Tripči. Zo seriálu Odeja. A jebho. Starý môj. Dobre to šlape tá Škodovka, Krista. Tomu ver. Oče, aj minulé, tam som jebal rúžu. Áno? Za tými krikmi. A tak pičovina si vymýšľal. Ale vážne. Ty koko, aj minulé som tam jebal. Že aké tam je dobré místo? Tak poďme tam, dávaj. Počkej, to tam zadomím. Jebnú ty kokot. Čo je, čo? Žiješ, Fero? Fero, Krista, poď Lašo, Ty Fero. si dobre prijebaný zas. Čo je? Ti to slabo nejebe na tú hlavu. Čo, pôjde? Pohode. Ja. Kúkaj na to, skaly máme, originál travička, je madovník. Ešte voda nám tu tečí. Minerálka normálne, budiška. Ty koko, Dá, ďakujem bleskem. A to rozjebem. Piče do špinou. Dočkaj, doneseme chalec. Dones chalec. Dočkaj, idem s tým košom, Krista, čo to je ťažké ako daj, poď, pomôž mi. No kde je tá fľaša, počkaj? O, torta, to je piča. Dobrá, polivočka, a rybička, madovník. A kde je tá fľaša? Dočkaj, to bude na stôl. A rybička ďalšia. Čo to tu máme? A melón. Madovník. A panenočka, to je ono. To je naše. Salama, je. konska. Koko, ja sa nažeriem, najbem i je koniec. Je bomba. No, všetko? A ešte nie, ešte, nožík. A daj sem vynikajúco. Máme všetko, dobre, zanesi mi. Ja, no poďme na to. Dobre, všetko? No. Máme? Dobre, vynikajúco. No poďme žrať. No sadaj prvý. OK, myslíš, no dobre, dokáže. Môj kurna starý, dobre. No ukáž, teraz ja sadnem. Do piče krave. Čo je? Koľko tam je bol ten kameň? Čo? Alebo čo tam je? No, Tak, nehovorí to kameň do piče. Posuníme, ne, daj. Sadaj. No poďme. No sadaj. No ukáž, sadnem teda prvý, no ukáž. Nič tu není, hadám. Môže veselo, ukáž. Dobre, piči, no, to je chvála hlava. Bohu. No, čilia, Sadaj. teším 300 počkaj. Do piče, materi, čo je do piče? Ja čo tam máš do piče? Počkaj, sa kúknem, Krista. Čo, koľko tam vidím? Jebem to a trnie do piči. No aký si kokot? Nieme na to posunieme nejak. Dobre. No dobre. Máš? No, No už tak kúka na to, Krista, už by tam nič nemalo byť, dúfam. Nie? No, hádam nie už. Alebo víš čo? Tak kúkam na to do piči. Mám to, jaký som kokot. No čo zase jebeš? Však ty stoličky priebané ešte z duchonky do piče, čo sme boli na kosátky, nepamätáš? No pamätám. Čo mi rybársky zobrali minulý. Že sme tam pýtačili, dávaj. To trocha rozostrem. Však si to rozjeb sám, dávaj. No, dobrá. Krista, čo je do piči? Jaj, to je tá dojebaná minule. Čo som to dojebal celé do piči, nešla mi rozpretej Krista pojebanou do piči. A ty kurva, poň do piči. Si prijebanie ešte rozťahnuť? A do piča, piča nepôjde, do piča, Nie. Ty si kokot. Strašný. Áno, do piče, pomôž, Krista. Do piče, ak sa ho tam vyťahnem. Nevidím do piči. Máma, piči. Kurva, už nevidím do piči, Fero. Počkaj, ja ti voľako pomôžem. Áno, piči, ja to ani si jebiem do kodíkov Keď Krista. donesem ďalšiu polivku. No, aspoň, že polievka druhá. Daj, pomôž mi do piči. Dočkaj, nepiču, už idem. Kokurví, Krista, kde si, Fero? Fero, Počkaj. Fero. Ja už vím. Ale jemne. Ticho. Jemne. No, do No. piči. Pohode. O, Pohode. Nekrvácaš. Ste z prosté hlavy. Počkaj. Voda tu tečí. To je fenomenálne. Ukáž trocha ojebem. To moc nepomohlo. Ukáž idem ešte zobrať trocha. Kokos, preber sa prijebaný. Čo mu kopem do hlavy, alebo čo? Ukáž. Ja mi tam kohútiť a hľadá to poje. No, vynikajú to. Čo je do Krista, čo je do piči, mama, ja nechcem ísť do školy, ja to si ty? Krista, Kúkaj, dobrý. kohúti som sa No ja najebal. normálne vodou spraviť. Treba využiť do piče, dávaj. Napustím ale 2-4. Daj druhý. Penu zarobíme. Chceš automia, ty kokot? Nie, idem sa holiť, ty kokos, ak si jebnutý. Však ľubovi tú Škodovku, čo sme si počali, však. Môj nedoň takú zajebanú. Mucha